Čo je odpoveď číslo 3? Asi budeme musieť zavolať aj toho Gota. Lebo tak sme krátky, aj Felix to sám nepotiahne. A Dadu? Radšej Dadu. Dobre, len som ti chcel povedať, že fakt musíme trošku komunikovať s našimi účastníkmi zájazdu, lebo komunikácia vytvára zábavu a vieš, to sa tak musí vrstviť, ale tak ako to robí Martin, no. Škoda, že moderuje MDŽ teraz. Áno, 14. Mohol to za mňa zobrať. Mohol tu byť. Zas to vyšlo na teba. No, Andrejko, v každom prípade veď vieš ako. Tak ako kedykoľvek predtým, len nie dnes. Dobre, pozor, bude... Ty si mal kávu po obede? Nie, ale teším sa na ňu a pôjdeme spolu. Asi áno. Môžem... Ja si tu tak chrapkám, neviem, či si všimol, ale pospávam tu, kde sa dá. Nie. Najmä keď som takto otočený, ktorý mám zavreté oči. Pozriem ťa a uvidíš. Potom, keď idem sem dopredu, tak tiež mám zavreté oči, vy to nevidíte, ale ja tu spím takto, pokiaľ idem sem, až potom sa zobudím, hej? Nie, ja ti rozumiem, ja všetko rozumiem. Ja nerozumiem niečomu. Preto ti tú kavičku ponúknem. OK. Nech sa páči. Alebo Ideme. čípok, aj ten by ma dostal. Ten.